Nie, nič nepoviem, bez šance. To je prísne strážené tajomstvo. Však mi aspoň niečo naznačte, nech sa viem pripraviť. Ale čo, však hasič nemusí byť pripravený, nie, hasiča zavolajú a ide. A keď nie je pripravený, no tak má smolu. A kto hasí požiar? To, čo si povedal, no, nedáva zmysel. No tak sa už nepýtaj, lebo ťa domotá ešte viac. Ale čo, on by to aj tak nepochopil, to je blbý policajt. Len sa rehoc, Kovač je najlepší policajt, aký kedy do Krivého prišiel. Možno lepšie ako vy. Tak to zase nie. Julo Boban neprišiel do Krivého, to Krivé vyrástlo okolo neho. No ale to, že je Šimon dobrý policajt, ešte neznamená, že môže byť hasič. Presne tak, tak toto víte sa do kameňa. No, moment, moja zlata, vieš, akým výcvikom sme museli prejsť my, policajti? Aký musia oni? Musia držať hadicu a striekať vodu okolo seba. To robí moja babka každý večer v záhrade. Tvoja babka, no tak chcel by som vidieť tvoju babku, ako vyťahuje normálne z horiaceho domu deti, hej? Alebo ako vyrezáva havarovných ľudí z motora. Ale my sme v permanentnom nasadení, vieš, čo to znamená? Neviem, či vieš, to je každý boží deň sme v nasadení. Áno, no tak schválne, kto je lepší, hasiči alebo policajti? Počkaj, tak teraz ale ťaháš tigrika za fúziky, kúsne. Pozor. Túto vojnu nevyhráš. No tak to sa uvidí, ty tigrik. Fakt? No dobre, najvyšší čas odísť. Počkaj, kam ideš? Domov. Poď, nemôžeš odísť, ty si to celé vyprovokovala. Tigrik.